doslova som hľadala komunitu, kde ženy majú svoje sny a chcú si ich plniť. Takže to sa mi podarilo, pretože všetky naozaj ženy úžasné vo svojom zámere a krásne pracujú na tom. Čo Zoom, čo modul, ktorý nám ponúkaš, tak pre mňa obrovský prínos už len v tom, že myšlienky si usporiadam. Neskutočne vám to ušetrí čas. Hej? Pretože naozaj ja som 10 rokov mala veľmi náročnú osobnú transformáciu, ale išla som sama a povedala som si už teraz pri tom ďalšom kroku, že už naozaj akoby už nechcem strácať čas. A toto je fakt jazda. Práve vstúpiť do takého programu je obrovská pomoc v tom, že proste ideš. Za mňa je to najautentickejší program na Slovensku a v Čechách, pretože myslím si, že už viem posúdiť tú autenticitu v tom aj biznise, aj v konaní. Takže ja už som potom akoby neváhala ani sekundu.